Kým ste pozerali môj YouTube kanál už veľmi dávno, pamätáte si, jak som tvoril veľa animácie. A toto animácia je len pre seba, aj pre Ryčinkovi. Ešte aj detko ťahal repku. A zahrabalo som v kancelárii si nájsť tento krabicu. A tam sú všetky tie papiere, čo som kreslil. A ignoruj tento obrázok, je to predsa len obrovská skladačka, čo som dostal na Vianoce. Tak poďme sa pozrieť, čo som tu kreslil. A som to už kreslil veľmi dávno, už akože 4 rokov. A ešte sú tam kresby, kým som bol dieťa. Prvé sú tu krasinkové muzikanti. Sú tu 3 trubkári, 2 flautári, 1 tuba a 1 sprievod. A tu som snažil tvoriť ten fašiangový špeciál, čo som vám sľuboval už 3. výročie, ale odteraz by už bolo veľmi dávno pri fašiangoch. Tak už to presuniem tento fašiangový špeciál v roku 2026. A pamätáte si fašiangy v roku 2025? No ako som dostal 33 lajkov. No ďalšia kresba mi šoknul, pretože som kreslil Pat a Mat. To je napísané, že Erik predstavuje Pat a Mat Erik edícia. A to ukazuje epizóda, že socha. A je to. Neskôr tam ukazujete ikonické 2 domčeky, potom tam je Pat, si vyvedí tu nový balík. Potom vyviezol domov a potom otvoril tú krabicu a pozrel si ten planík, akú sochu postaviť, také moderné a veľmi fancy, a Pat si ide postaviť svoju sochu. A potom je to koniec. Potom ja mám tu kreslený ten klasik Erik a Richie old school kreslený komiks. A toto je presne, čo som kreslil na ten jeden čort, čo som tvoril. Je to moja prvá animácia ever a je to predsa len test. A myslíte si, že je Halloween špeciálne moja prvá animácia, ale je to predsa len prvá animácia, čo má teraz príbeh. A ja som našiel zase ďalšiu kresbu. Kým ma neveríš, že ja kreslím tie postavičky alebo vec, vyfotím to a ďal si tú animáciu. No nenašiel som iba jeden, čo som dorobil tú kresbu, ja som našiel ešte ďalšiu. Čau Rišo, čau Kubo, čau Audio, čau ja, čau Damian, čau David. Všetky som ešte nenašiel, ale dobre, že tieto zostali. Alebo tie ostatné sú v tomto vrece, čo moja mama položila. Na ďalší vec, čo som teda nakreslil, je ten pampušík. A kým ste to nepočuli, kým som bol malý, ten živý koláč, ktorý sa volá, že pampušík, on unikol z domu a išiel nájsť nejaké nové dobrodružstvo. Ale kým si pamätáš tento príbeh, kreslil som medveďovi, zajaca a vlka. Ešte som kreslil aj kravu, kôňa, prasa a ešte aj hus. A to furt ešte pokračuje, až kým potom prišiel líšky čas. A potom líška zjedol pampušíka. No ja som kreslil pampušíka, ale čo sa stane, kým všetky zvieratka snažil zjesť ho? No nie je to kreatívne. Potom som tu kreslil ja, ale ten úplne parádu dobrý poster. No pozri sa na to. No potom ja mám tu papierový televízor a tento televízor som ti ukázal na jeden short. Tak poďme sa pozrieť na Wax TV, čo nám prinesie. Klapkárt vám šetrí peniaze. Teraz Klapkárt. Na výročie Nežnej revolúcie vám ponúkame 2... Daj mi odber za šťastie. A tieto efekty som použil, tieto kreslené karty, aby to zmestil do tej mojho televízora. A ďalší tu mám tento zvláštnu knižku, ktorý sa volá, že Matej a veľké mesto. Bude to tieto traje hlavné postavy si diať nové dobrodružstvo o tej veľkej meste. A v tomto knižke majú tam epizódy, proste ako SpongeBob SquarePants. A tu majú nejaké zvláštne smiešné momenty. A tu na konci ukazuje ten kredit a tie mape lokalizácie. A tento epizóda tvoril 11.4.2021. A pokračoval som celú sériu. No ale okrem epizódy 6. Už prestal mi to baviť a už som to nedokončil. Alebo keby som bol šiesták, tak bola asi posledný školský rok a potom som sa presťahoval do 7. ročníka a potom som na to zabudol. Potom mám to nenechanú vlastivedu, kým som bol šiesták. Ale nebudem ti ukázať tú celú vlastivedu, pretože je to veľa. Ale najlepšie, čo som chcel vám ukázať, je tá celá história o Slovanov.
A mám tu aj ďalší zošit, čo som tvoril, a to je ten dejepis. A to som tvoril celé z papiera. Tento knižku som písal v reálnom dejepiskom zošite a písal som to celé zošit z mojej knižky. Je to úplne geniálne si písať si ten celý dejepisský zošit. Špeciálne aj prvej a druhej svetovej vojne. Je to legálne. Ďalšie som kreslil Japonsko? Ja neviem, prečo som to kreslil. A potom som kreslil tieto populárne postavy pre Content Farmy z 2020. Pamätáte si niektorí tieto? A ešte som kreslil tieto zvieratka. Nie je to krásne? Potom ďalší tu mám ďalší zošit a to sa volá Eric Skins and Maps Showcase. A tam sú všetky tie postavy, čo skoro vyzerá ako Roblox Piggy postavičky. No samozrejme, toto je moje reálny Piggy knižka, pretože som bol Roblox Piggy fanušik a snažil som tvoriť moje Piggy fangame, ktorý sa volá že Eric. No ešte som toto netvoril na Roblox Studio, ale dobre som kreslil tie moje vlastné Piggy postavičky. Akože fan-made. Ale tam sú tie postavičky, čo som fakticky 100% som bol ako genius. Si tvoríte nejaké reálne postavy za Roblox Piggy postavičku. Napríklad tu máme tu YouTube a mám tu aj tu Studimoon TV. Ešte aj Tari, mohol tu byť akože Lev a Syriaka. Dokonca máme tu aj asi Mistera. A tie kapitoly sú nezmyselné, pozri sa na tie skins. Okrem Alžbeta Baltoriova. Ešte som aj tvoril môj vlastný karneval, je to docela cool. A ešte aj môj clowny skin vyzerá dobre. A posledne tu mám aj Distorted Eric, čo je vec ako Distorted Piggy. A ja mám takú trochu otázku, prečo mám Tio akože boss? Veď Tio je v oficiálnom Piggy hre. A ešte som našiel ďalší youtuber kategóriu, čo som ešte kreslil Mr. Beast. Ok, nebudem ukázať celé, ale je to docela veľmi dobré kreatívne pre mňa. A počkaj, ešte mám aj Sám doma. Ako by som mohol mať kolab na Sám doma? Veď je to vianočná klasika. A posledné tu mám nedokončenú animáciu, čo som chcel vám pripraviť. A tu máš odo mňa sneak peek. A to sú všetky moje kresby, čo mám skované na tom krabici. Uvidíme sa na ďalšom videu.